Dobrý deň, vážení diváci, a vítejte pri pozeraní relácie S vami a pre vás po 198. krát. Je už polovička júna a tento nám mesiac v Starej Pazove priniesol Festival detského divadla 3x, kde maturanti sa lúčia so svojimi školami, poľnohospodári začali so žatvou jačmenia. V Starej Pazove sa pripravujú bohoslužby pod otvoreným nebom pri príležitosti z 245. výročia osídlenia tohto mesta. Sú to témy, ktorým sa dnes venujeme vo vysielaní, úvodom však poľnohospodárske aktuality. Jarné siatiny, kukurica, slnečnica, soja a cukrová repa sú v dobrom stave, lebo v celom priebehu doterajšej časti jary mali výhodné agrometeorologické podmienky na rovnomerné klíčenie a rast. Minulotýžňové lejaky a ľad veľkosti zrna hrachu neponechali následky na siatinách, iba prerušili žatvu jačmenia. Stav siatien je nasledovný. Jačmeň je vo fáze dozrievania. Žatvu očakávame za takých 10 do 14 dní. Celkom je v dobrom stave. Nalieva zrno, myslím, že sa môže očakávať voľaký normálny priemerný výnos. S tým, že na tých parcelách máme, kde nám na čiastkách ležala voda, normálne znamená, máme menšiu plochu za žatvu, ale to nám je jednoducho to nám ešte v zime bolo, aj teraz po tých 100 litrov dažďu na istých čiastkách parcely zostala tá voda, aj to sa bude obichádzať, kosiť a tak ďalej. Repka olejnata je taktiež dobre vyplnená, tento dažď je naozaj ľahol, čo by sme mohli povedať. Ona sa bude kosiť razom po jačmeni. Pšenica, ako čo vidíte, toto je sorta Balaton, vo výbornom je stave. Ona je ochránená fungicídom v momente kvitnutia, čo je veľmi bitná vec. Taktiež je dodatý insekticíd proti tripsom a všám. Aj teraz sa vyzerá celkom dobre. Zdravé sú listy, ako tento vrchný zástavičer, tak aj tieto dovnie. Ak by nebolo veľakých búrok, mal by výnos byť celkom dobrý. Čo sa týka týchto okopavín, myslím, že najzaujímavejšia v týchto dňach soja skrz zjavu tých huseníc chlpatých Vanessa cardui, ktoré robia škodu na listách. Ojedinelých plochách ich je to veľa, kde je naozaj potrebné, aby sa tretman urobil nejakým insekticídom, vlastne piretroidom večer čas, alebo pozde večer, alebo čas ráno, lebo sa fotolabilní tie preparáty. Vravím, na čin si tu vyberať voľaké najlasnejšie, aby sme nemali veľké trovy okolo toho. Taktiež sa na soji teraz, ak budú takéto vysoké temperatúry, môžu zjavovať aj grine, aj tripsy. Znamená, na čin si vôbec tie svoje soje obichádzať. Je tu ich veľa v chotári, aj na čin hľadať, čo sa stáva. Čo sa týka herbicidov, už je tu koniec za nejakú prímenu herbicídov. Možno ešte cirok môže, a hoci sa aj on používa len do vlastne ten preparát, ktorý sa používa na ničenie cirku, sa používa do počiatku kvitnutia a soja počala kvitnúť, lenže sa to dovnie spratí, ktoré sa vôbec nemôžu ani pokosiť, tak ak náhodou tá bylka to odhodí, nebude to nejaká chyba. Ale sa to v ostatní momenty, aby sa to odrobilo. Čo sa kukurici týka, vo výbornom sústave aj oni, aj im, zateraz ešte to stále ľahlo. Myslím, že bolo suchá jar, keď si sama kukurica zadovážila hlbší koreň, a teraz môže ťahať vlahu aj z nižších slojov, ak by náhodou bolo suché počasie. Toho momentu sa to nejakých 12 listov, herbicidy sa tu už nemôžu používať nijako. Takže vravím, na tých možno parcelách, kde je repovisko ako predúsev, tu by sa dalo ešte ošpartať, aj to by znamenalo veľa pre tú kukuricu. Na nej sa zjavuje teraz Ostrinia nubilalis, to je ten motýlik, ktorý pokladá vajíčka na liste, z opaku lista. Po jednom čase, to a dajakých 3 do 10 dní, závisí od temperatúry, sumu temperatúrov sa ľahnú huseničky, ktoré sa zichádzajú do šuľka kukurici.
Stará Pazova bola po 22. krát hostiteľkou prehliadky detskej divadelnej tvorby. Cez divadelnú bránu prekročili malí veľkí divadelníci z celej Vojvodiny a predviedli 22 súťažných predstavení. Staropazovská cesta k šťastiu obsadila tretie miesto. A my teraz poďme spoločne tam, kde sa nám najlepšie sníva a kde sa aj sny stávajú skutočnosťou. Do divadla. V Starej Pazove sa 22. krát do Korán otvorila brána divadelného kráľovstva. Bola otvorená až 3 dni. Prehliadka detskej divadelnej tvorby Slovákov 3x priniesla 22 súťažných predstavení, dve hostujúce a početné sprievodné programy. Najlepšie predstavenie podľa ocenenia odbornej poroty, ktorá pracovala v zložení Zuzana Tárnociová, herečka z Bážského Petrovca, Miroslav Fábry, herec Srbského národného divadla z Nového Sadu a Alexander Bako, herec a režisér zo Starej Pazovy bolo Pes Žana Labadyho, ktoré predviedli žiaci z pivnice. Toto predstavenie vzniklo v Lani na seminári Píšeš, píšem v pivnici. Nacvičovali sme počas týždňa, počas 5 dní, stretávali sme sa s deťmi tak 6 hodín denne, pracovali sme najskôr, prvý deň sme sa zoznamovali a vlastne potom sme začali pracovať na predstavení. Priamo tam v pivnici sme ho odpremierovali, vlastne jedno predstavenie bolo len a deti, zaujímavé, že vlastne rok to predstavenie počkalo, deti troška vyrástli, pravda už aj možno z témy, ale napriek tomu to predstavenie ešte rozšírili aj časovo, aj podrobnostiami. Pani učiteľky veľmi dobre na tom pracovali, tak aby každé dieťa malo ešte väčší, lepší výkon, ako my sme to vtedy za tých 5 dní len nastavili. Myslím, že kostra sa dobre rozvinula, ja len klobúk môžem zložiť pred tým, koľko práce aj deti, aj pani učiteľky s nimi ešte urobili na tom predstavení a vidno, vyplatilo sa. Tak mňa to len, ja teší, veľmi ma to prekvapilo. Veľmi ma to teší. V tomto roku bola aj veľká konkurencia, ako sme počuli od porety, aj silná, teda aj kvantitatívne, aj kvalitatívne. Vyhrali ste medzi tými 22. Koľko ste pozerali z tých a ako by ste ohodnotili predstavenia, ktoré boli na prehliadke? Asi by som sa zdržal hodnotenia, lebo jednak nevidel som všetky predstavenia, videl som asi 4, pretože ešte popri tej prehliadke som mal záväzky, ktoré nesúviseli až tak s divadlom, ale s tým, že vlastne chodím sem do Pazova už dlhšie a potreboval som ešte rozprávať s ľuďmi. Tie predstavenia, ktoré som videl, sa mi veľmi pozdávalo. Všeobecne tie, ktoré som videl, sa mi zdali, že sú ďaleko divadelnejšie, kvalitnejšie, ako boli na prehliadkach, povedzme, pred 5, pred 6 rokmi, že je vidieť, že nie je to len o tom, že na javisku zaznie slovenčina, ale že už je vidieť aj tie základy dramaturgie, réžie, hereckého prejavu a že už aj týmto smerom tie školy a tí režiséri idú, že sa snažia aj na tej odbornej stránke sa posúvať ďalej a toto ma veľmi teší, to je veľmi pozitívne, bodaj by to takto bolo ďalej. Druhá vec je, že bolo nesmierne veľa predstavení, 22 predstavení na prehliadke, to je nevydané, to ani na Slovensku toľko nie je. Že pre mňa je aj organizácia úžasne zvládnutá, aj to, koľko detí hrá v Srbsku po slovensky divadlo, nesmiernym prekvapením, takmer šok to je. To sa proste na Slovensku ani nestáva, ako je to tu. Pivnické predstavenie dostalo aj cenu Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a je to zájazd na Slovensko, čomu sa tešia aj deti, aj učiteľky, ktoré réžii nespolupracovali na predstavení. U nás napríklad máme strašne veľa dobrých detí, ktoré sú dobrými ochotníkmi a ktoré strašne majú radi divadlo. Takže my máme plné srdce, keď môžeme s takýmito deťmi robiť. A samozrejme potom sú aj výsledky také, aké sú. Vy dve ste vlastne spolupracovali na réžii, ktorú, akože mohli by sme povedať, postavil Peter Hudák však. Áno, Peter Hudák robil s deťmi na semináre Píšeš, píšem behom minulého roka v auguste celý týždeň. Oni to položili také základy, nejakú kostru robili, ktorú sme my potom nejako ešte tvarovali, formovali, dopracovávali, s nejakými doplňali s našimi nejakými ideami. Ako často pivnica účinkuje na tejto prehliadke? No my ako škola účinkujeme teraz už tretíkrát, ale ochotnícke divadlo sa mi zdá, že viackrát boli účastníkmi tohto festivalu a toto je teraz už také posledné roky, robíme si spoluprácu medzi spolkom a medzi školou, lebo v podstate sú to rovnaké deti a na takýto spôsob škola si vlastne buduje svojich hercov, ktorí jedného dňa už dospeli, budú patriť ochotníckému divadlu Janka Čemana, takže myslím si, že toto jednoducho jedni bez druhých nemôžeme.
Druhou umiestnené predstavenie je z Banského Petrovca, kde bolo tam bolo a predstavenie Cesta k šťastiu základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy dostalo tretiu cenu. Konkurencia bola naozaj veľká, ale je nám to milo, lebo keď sme zobrali tretie miesto v takejto konkurencie, to naozaj sloví o tom, že naše divadlo predsa dosahuje všetko veľké, väčšie a väčšie úspechy. Veľmi nám je milo skrze našich herečiek, že dostali tie odmeny, ktoré dostali, čo znamená, že si porota všimla ich výkon. A to znamená, že budeme nasledovný rok pokračovať v takejto práce, že by sme sa dopracovali do ešte lepšieho miesta, ako čo sme mali tento rok. No, základná škola hrdina Janka Čmelíka, odkedy začala účinkovať na prehliadke, asi každý rok získala cenu. Áno, hlavne získavame jednu z prvých troch cien. Na nešťastie ešte sme nedostali prvú cenu, že by sme odmenili deti, aby mohli odísť na tú sľúbenú cestu na Slovensko, no naveky máme nasledovný rok, my sa nevzdávame, na nasledovný rok chystáme ešte ambicioznejší projekt od tohto, lebo my na každý rok jednoducho hľadíme všetko viac a viac zvíhať úroveň v tej moci, koľko to môžeme. Záujem detí je? Záujem detí je všetko väčší, môžeme povedať, to nám je veľmi milo. My aj ďalej pokračujeme s istým spôsobom selekcií detí, znamená, tento raz nám odchádzajú zo pár osmákov, ale za to vždy prichádzajú noví piatáci, takže naveky hľadíme urobiť nejaký balans, znamená tých skúsených, tých povedme si nejakej strednej kategórie, aj celkom nováčikových, znamená nováčikov v našom divadle. Počet predstavení na tohto ročnej prehliadke 3x zaisťuje dobrú budúcnosť slovenského vojvodinského divadla. Divadelný natalitet je neverovatný. My stále rozprávame, čo sa stáva, ale divadlo vyzerá má veľký natalitet. Ja neviem, čo sa stáva. A som prekvapený, príjemne som prekvapený tým, čo sa stáva. O kvalite sa môže rozprávať len na tom nivou, na nivou poštovania divadla, na nivou poštovania tých detí, učiteľkov, ktoré robia s tými deťmi. V tom zmysle som spokojný. Toto je jedna fáza, tento festival, je jedna námerná akcia divadelnej komisii pri Národnostnej rady, že by sme ukázali prvo sebe a potom aj celom svete, čo my môžeme, koľko sme mocní. A sme mocní v tom zmysle. Normálno, že ak je to fáza, čo som povedal, stane sa, že my budeme v jedného dňa v situácii, že by sme robili ako selekciu. Ale ja myslím, že ešte za to ráno. Ja myslím, že ešte načím, že by ten prosperovalo divadlo, aj že by sa robili seminári pre učiteľov, seminári pre ľudí, ktorí sa zaoberajú divadlom, to znamená režiséri, scenografi, kostymografi, svetlomajstori, ak chcete, tonmajstori, kamermani, ľudia, všetci, ktorí pomáhajú a sledujú divadle. V tom zmysle je kvalita. Pre veľký počet dobrých predstavení a talentovaných malých hercov odborná porota udelila aj niekoľko cien, ktoré nie sú stanovené pravidlami prehliadky. Jedna z nich sa dostala Milanovi Domnimu zo Starej Pazovy, ktorý v rámci sprievodných programov prehliadky bol vojakom, strážcom divadelného kráľovstva. Volali ma pán generál, pretože som strážil a najaký kto mi príde, ja sa nič na tom nereagoval. A ja som stál 25 minút. A to sa volajú gardisti, ktorí v anglicky tak stoja popri kraličin popri paláci. Paláci domu a oni tak stoja na stráže. A ako bolo chrániť toto divadelné kráľovstvo? Pekne. A to, kto by ma nasmiel, nikto by neúspel. Uh-huh. Kto by chcel ma toľko nasmieť, nemohol by a to sa, hádam, dešava aj anglicku. A znamená, ty si stále musel byť vážny, nesmiel si ani rozprávať, ani sa obrátiť, pozrieť vľavo alebo vpravo. Ako si to zvládol? Je to ťažko, nie? Áno, to je ťažko veľmi. Najký kto prejde popri tomu gardistovi, alebo chce zasmieť, alebo mu urobi to, na oko nič nemôže. Predstavenia hodnotila aj detská porota. Detská porota vybrala najlepších debutov, najlepších hercov, aj najlepšie epizódne postavy.
aj uzhodli sme sa v tom. Bolo nám najprv ťažko, najprv odkúkať všetky predstavenia a potom ešte vybrať z tých šiestich najlepších, ale dobre, všetko dopadlo. Porota mala 5 členov, my sme hľadili tak, ako deti vyslovujú reči, ako sa pohýbajú, čo robia, či zamuckujú, či majú nejaký problém, alebo tak voľa čo iné. Aj hľadili sme na to, da zúzime ten izbor trocha, pretože každé predstavenie, ktoré išlo, neviem, prvý bol dobrý a druhý bol trocha lepší od tohto prvého, aj tak potom radom. Takže potom hľadili sme na to, tu aj tam je. Jedna z cien detskej poroty dostala sa Marte Kukučkovej zo súboru predstavenia Cesta ku šťastiu. Na potešenie starých kamarátov do Starej Pazovy v minulý víkend prišli Púchovčania. Vznikli tu vlastne aj nové priateľstvá a viac ako 30-ročná družba s týmto mestom určite bude pokračovať. Možno usúdiť po dlhej rozlúčke s hostiteľmi a slzách na oboch stranách. A Púchovčania v Starej Pazove zahrali Vlčí mak. Do divadelnej krajiny zavítali v tomto roku aj Púchovčania. Detské divadlo Ochotníček a na záver prehliadky trikrát, kde predviedli predstavenie Vlčie maky, ktoré vzniklo na motívy cigánskych rozprávok. Snažili sme sa v tom predstavení nájsť cigánsku dušu, lebo aj u nás cigánsky problém na Slovensku je veľký problém. Myslím, že v celej Európe nejak to vnímajú ako problém, ktorý nie veľmi dobre sa rieši. My sme sa snažili s deťmi zamyslieť sa nad tým, aká je cigánska duša, prečo sa nie to nedarí riešiť, prečo cigáni nemôžu žiť tak, ako žijeme my bieli, prečo sú tie strety. Aby to nebolo vždy len o tom, že zaznávame cigánom, že sú to zlí ľudia, že sú to zlodeji, že sú to problémoví ľudia, ale snažili sa aj pochopiť a vnímať ten svet z ich uhla pohľadu a vždy hlavne si najskôr nájsť informácie, než začneme človeka súdiť a mať svoj osobný zážitok. A pokiaľ bude zlý, tak potom chápem, že sa ľudia aj tak správajú ku nejakému etniku, ale obyčajne to je tak, že povedzme tých cigáňov vnímanie my zlé, aj napriek tomu, že s nimi nemáme žiadnu skúsenosť. Tak toto sme sa snažili s deťmi nejakým spôsobom otvoriť si tému a naučiť sa niečo o tých ľuďoch, cez tú ich kultúru, cez ich poetiku, ktorá je v mnohom iná ako naša, aj tie príbehy sú inak chápané, oni inak vnímajú rozprávku, neuznávajú také pravidlá, také kanóny ako my, čo dúfam, že v tom predstavení je troška poznať, že jednoducho v mnohom je také divoké. Keď sa zo všeobecním ešte, ja sa snažím každý rok priniesť deťom nejakú tému, či rozprávku z inej krajiny, alebo proste tému, ktorá súvisí so životom, ktorý žijú, ktorá ich niečo naučí o svete, v ktorom žijú, lebo možno z nich nikto nebude v budúcnosti herec, ale každý z nich bude človek. Detské divadlo v Púchove má veľmi dlhú tradíciu. Vďaka našim predchodcom, dospelým, ktorí roky, rokuce tam divadelné súbory boli. Ja dokonca viem, že od roku 1862 existuje v Púchove detské divadlo. Že to je neuveriteľná tradícia. Na Slovensku nemá veľmi obdoby. Možno, že to súvisí s tým, že sme napomedzi, že tam slovenská a česká, že spoza hranice chodili Česi, česká inteligencia, tamto divadlo bolo predsa živšie a donieslo to. Po rozpade Rakúsko-Uhorska bol obrovský boom rôznych organizácií, každá jedna robila divadlo, takže 8 produkcií za rok, nebol problém v roku 1920 v Púchove vidieť 8 rôznych divadiel. No a z tejto tradície potom vychádza aj naše divadlo, že jednoducho aj sú tam podmienky, že je to nové divadlo, je nový kultúrny dom v Púchove. Na celom Slovensku neexistuje podobný dom, ktorý by sa po revolúcii, to znamená za posledných 20 rokov, postavil, ak nepočítam Národné divadlo. Družba a priateľstvo medzi Púchovom a Starou Pazovou trvá vyše 30 rokov. S tou tradíciou pokračujú aj nové generácie. Prehliadka trikrát, kde tak ako pred niekoľkými rokmi, znovu bola príležitosťou na nové stretnutie sa s kamarátmi z Púchova. Niektorí tu už boli, niektorí teraz prvýkrát. Ja som tu druhýkrát a sú úžasné. Ako som tu bola prvý raz, tak aj druhý raz sa o mňa dobre postarali, bola tu zabava, úplne milí ľudia všetci. Strašne sa mi tu páči, nech to môžem ísť. A kedy bolo prvýkrát tiež s divadlom? Áno, tiež s divadlom. Kedy?
Tak pred 2 rokmi, hádam, asi. Eliška je tu prvýkrát však. Áno, ja som tu prvýkrát. Ako sa ti pozdala? No veľmi pekne, nechcem odtiaľto ísť domov. Aj domácich som mala úplne vynikajúcich. Sice sme sa väčšina obávali, ale bolo tu úžasne a naozaj nechcem odísť. Dúfame, že ešte budú príležitosti, že sa stretneme. Ty si tiež prvýkrát tu? Áno, ja som tu prvýkrát do divadelného tiež. Aké dojmy si odnesieš domov? Dobré dojmy. Bola som v dobrej rodine, dobre sa o mňa postarali. A dobre bolo. Keďže sa vám nevydarilo nič z toho, neodišli ste na nejaký zájazd do iného mesta, boli ste stali tu v Starej Pazove, čo tak najviac zapôsobilo, čo sa vám tu zapáčilo? No, mne sa to zapáčili ľudia a deti, lebo deti sú milí a aj ľudia sú milí tu. Strašne milí sú tu. Čo ja viem, je to najlepšie. Dobre to je. Mne sa tu páčila aj rodina, bola naozaj super. A potom sa mi páčili aj tie naše prechádzky, čo sme, akože my tí kamaráti chodievali z toho našeho súboru na všelijaké prechádzky po parku a tak. Taktiež rodina, noví kamaráti, park a zmrzlina. To bola úžasná. Deti, ktoré v Srbsku ešte neboli, mali pred cestou aj obavy. Keď sme sem išli, mnohé ešte neboli vôbec tak ďaleko od domu, ani v zahraničí bez rodičov už vôbec nie. Takže boli také veľké obavy, lebo nevedeli, do čoho idú, nepoznali tu ani mentalitu, ani si nevedeli predstaviť, keď som im hovoril, že 700 km od domova žijú ľudia, ktorí rozprávajú tak ako vy po slovensky, že im budete rozumieť, že sú veľmi pohostinní. To proste oni už na Slovensku toľko nezažívajú, lebo napriek tomu, že my si Slováci myslíme, že sme veľmi pohostinný národ, na tom Slovensku to zase už nie je až taká samozrejmosť. A tu je to tak, ako si myslíme, že my sme. Tuto naozaj tí ľudia sú pohostinní a aj to málo, čo majú, sa snažia rozdeliť. A deti to zažívajú niektoré mnohokrát, že prvý raz zažijú také niečo, že ľudia sú až takýto milí, ochotní. A to si myslím, že mnohokrát asi aj odpovedali, že najviac sa im páčili ľudia, lebo to je pre nich nesmierne nový pocit. A keďže to je príjemný pocit, tak dúfam, že aj také príjemné pocity budú mať, keď pôjdeme späť a že sa budeme o tom v autobuse rozprávať, že ako sa cítili. Nemám to zatiaľ pocit, že by im bolo zlé, alebo že by boli smutní, alebo že nejako zvlášť sa trápili. Skôr sa bojím toho, že keď budeme odchádzať, bude veľa plaču, lebo sa im bude chcieť ostať. A práve tak aj bolo. Keď prišiel čas na rozlúčku, tá neubehla bez slz. No kamaráti z Púchova prisľúbili, že do Pazovy prídu znovu. Sa to ešte, sa to.
Skončenie základnej školy pre každého 15-ročného znamená významný krok v jeho živote. A my si v pokračovaní vysielania pozrieme, ako sa osmáci školy Janka Čmelíka rozlúčili so svojou školou a kto je vlastne najúspešnejší v tejto generácii. V tej chvíli, keď v 10. júnový podvečer 38. osmáci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove vošli do divadelnej sály, všetky pohľady a všetky svetlá boli usmernené iba na nich. V slávnostnom oblečení vstupovali s úsmevom a radosťou, ale bolo tam i trochu strachu pred rozlúčkovým večierkom, na ktorý sa prišli pozrieť ich rodičia, učitelia, priatelia. Tých 8 rokov, ktoré sme spolu strávili, boli neuveriteľné. Niekedy sme sa hádali, klamali, klebetili a niekedy aj byli. Ale tie naše spoločné strávené chvíle navždy si budem pamätať. Triedni učitelia Ivan Ječmen a Mária Šipická-Šágiová udelili žiakom špeciálne, ale aj vukové diplomy, ktoré v tomto roku dostali až 9 žiaci. Nadia Dvornická, Ivana Fitošová, Michaela Leštenová, Nataša Fodorová, Anna Lakatošová, Branislav Pop, Jana Rumanová, Miroslav Sabo a Anabela Stošičová, žiačka v 8. 2 triedy, ktorá sa stala žiačkou generácie. V 8. ročníku na republikovej súťaži zo slovenského jazyka. Tu som obsadila 2. miesto a tiež som bola prvá na medziobecnom. Aj v 7. ročníku som sa tiež zúčastnila na republikovom a na medziobecnom som bola 3. Znamená to, že máš blízko k jazykom a možno budeš aj tým smerom pokračovať? No, milujem slovenčinu, ale radšej mám prírodné vedy. Čo to znamená? Kam sa plánuješ zapísať? Do gymnázia v Starej Pazove. Nositelia vukovej ceny boli vzrušení, ale šťastní zároveň, lebo sa ich snaha a námaha oplatili. Niektorí nám prezradili. Veľmi som mala málo voľného času, pretože som asi celé dni sedela pri knihe. Učila som sa, bola som trpezlivá. Čo treba pre úspech? Koľko námahy, koľko práce, učenia? Hlavne usilovnosť treba a trpezlivosť a všetko príde. Učiť sa každodenne, alebo? Každodenne, po trochy aj posle bude ľahšie.
Ja si myslím, že žiaci, ktorí sa chcú učiť, že to nie je toľko ťažké, že iba sa treba snažiť, iba sa treba... Vôbec nie je škola ťažká, ešte to s kamarátmi, keď sa kamarátime, potom napríklad aj profesoria nám všetko dobre vysvetlia, takže si myslím, že to ani nie je toľko ťažké, ak sa chce pracovať. Keď odchádzaš z tejto školy, podľa čoho si ju budeš pamätať? No podľa vedomostí, ktoré som dosiahol tuto, aj podľa kamarátov, ktoré boli. S hudbou, tancom, piesňou, spomienkami na svoje prvé dni v tejto škole v osmáci sa s ňou aj rozlúčili, zaďakujúc sa pritom svojim učiteľom a rodičom za všetky vedomosti a lásku, ktorú im venovali. Potom nasledovala ich slávnostná maturitná večera. Generácia 2000 je vraj duchaplná, každý z nich zvláštny na svoj spôsob. Môžeme povedať, že bola výnimočná generácia, ďakujúc aj rodičom, s ktorými sme mali veľmi dobrú spoluprácu, ďakujúc striednym učiteľom, ktorí sú skúsení, ktorí už rokami pracujú s deťmi. Podarilo sa nám aj túto generáciu vyviesť na správnu cestu. Budúcnosť patrí tým, ktorí veria v krásu svojich snov. Nech sa sny tejto generácie stanú skutočnosťou. O akcii Vrchnáčiky pre úsmev my sme už v našich vysielaniach hovorili. Teda v pokračovaní sa teraz venujeme tejto humanitárnej akcii, lebo jedna časť tej je skončená v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Koncom školského roka žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove ukončili jednu časť akcie Vrchnáčiky pre úsmev. Na nádvorí mali stretnutie s Vericou Markovičovou, pre ktorú zbierali vrchnáky a vďaka ktorým si ona zadováži nový invalidný vozík. V škole sa takáto akcia začala ešte pred 3 rokmi v spolupráci s Kanceláriou pre mladých, potom túto teraz iniciovala Mia Verešová, žiačka 4. ročníka práve pre Vericu a v akcii budú pokračovať v spolupráci s obcov Stará Pazova. Naša škola je známa po ekológii, že dbáme na naše okolie, ale nedbáme len na okolie, ale aj na ľudí, ktorých máme okolo seba. Aj keď sme malá škola, dbáme na vôbec svojich aj spolupčanov, aj našich žiakov. Sami žiaci majú veľmi vyvinuté to vedomie za humanitu, za ekológiu a tak ďalej. Táto akcia nám prišla taký ako spoj, spontánne, aby sme urobili niečo aj osožné, aj veľmi pekné. Akcia začala ešte pred 2-3 rokmi, keď sme spolu s Kanceláriou pre mládež zišli do tejto akcie, keď Srbsko ešte to málo bolo aktuálne. Tedy sme zbierali pre vozíky za deti zo Somboru, z Futogu, z Nového Sádu a tak ďalej, komu bolo v tom momente potrebné. Pozdejšie sme troška rozšírili a spolu s profesorkou náboženstva Anou Šilerovou sme urobili akciu, aby sme pomohli našej spoluobčanke, aby sa kúpil vozík. Toto nekončíme s týmto vyhlásením, pokračujeme ďalej, lebo máme ešte veľa ľudí, ktorým chceme pomôcť a spolu s obcov, ktorá taktiež vie v tejto akcii, ideme za tým úsmevom, aby sme pomohli aj ostatným s tým vrchnáčikami. S cieľom podnietiť deti, aby zotrvali v akcii a aby sa ich srdiečka ešte viac otvorili, zorganizovali súťaž. Každá trieda dostala igelitové vrece vďaka podpore ekologického hnutia EcoSan a kúpený je aj putovný pohár, ktorý bude vždy v tej triede, ktorá sa stane víťazom akcie. Ja som bola do tejto akcie zapojená, ale prostredníctvom metodistického cirkevného zboru tu v Starej Pazove. A keď som tam nosila vrchnáčiky, tak kazateľ mal také priesvitné vrece a do neho sme vysýpali. Mne sa to veľmi páčilo, bolo také inšpiratívne, keď som pozerala, ako to rastie, ako je to pestrofarebné. A vtedy som si myslela, že to by bolo dobre aj pre deti, mohlo by ich motivovať, aby sa do tejto akcie tak srdcom a súťaživo zapojili, lebo je známe, že deti radi súťažia. Rozmýšľali sme, či odmeniť alebo neodmeniť deti. Na jednej strane je dobre ich odmeniť, pretože sa snažili, ale na druhej strane je to niečo humanitárne a máme sa učiť, aby sme dávali niečo bez toho, že za to dostaneme.
Ale keďže ide o súťaž, keďže ide o deti, tak nakoniec sme prišli na taký nápad, že by bolo dobre, keby dostali aspoň niečo, čo by mohlo zostať v ich triede a čo by ich mohlo motivovať k ďalšej súťaži a k ďalšiemu zbieraniu. Meni je to jako drago iz razloga što čujem, kaže, nema flaša sa čepovima, nego bez čepova, to je jedna velika potvrda da su svi shvatili da je velika plastika i ona koja neće se razgraditi u čepu i to je nešto što zaista zaslužuje pažnju i ekološki pokret opštine Stara Pazova Eko San pozdravlja ovu akciju. Verica Markovićova sa deťom poďakovala a pozvala ich, aby v akcii Vrchnáčiky pre úsmev pokračovali aj naďalej, lebo ona chce podporovať fondáciu Podporme život a žiaci jej sľúbili, že Vrchnáčiky budú zbierať aj cez leto. Moja želja je, pošto najviše do sada kom je pomogao, bila su deca, bili ste svi vi, ja ne mogu svakom od vas pojedinačno se zahvalim, mada bi to najviše volela. Zato ovom prilikom ja želim da zajedno sa vama pomognemo fondaciji Podrži život. Maloj deci koja trenutno vode velike i teške bitke za svoje zdravlje i koji čekaju da se leče negdje u inostranstvu. Potrebno je za njihovo lečenje mnogo novca, iz nekog razloga ne dobijaju taj novac od onih od kojih bi trebalo. Hajde da budemo složni i da mi nastavimo dalje da skupljamo čepove i da nekom mališanu vratimo osmeh na lice i da mu omogućimo da se dalje normalno školuje i bude koristan član ovog društva. Hoćemo li biti složni? Da! Važno. Hvala vam puno, deca. V tomto kole najviac namerali žiaci 4. i 2. triedy, bolo to 26 kg a 900 g a spolu nižšie ročníky zozbírali 64 kg 650 g vrchnáčikov. Vo vyšších ročníkoch to bolo 34 400 a spolu v škole bolo zozbierané 99,50 kg vrchnáčikov. Záverom tohto pekného dňa v škole sa všetci žiaci z Vericov aj vyfotili. V tom dávnom roku 1770, keď Slováci prišli do pustačiny Pazova, je známe, že si so sebou priviedli aj učiteľa a kazateľa a tak už po jednomesačnom usiedlení sa na tomto priestore mali aj svoje prvé bohoslužby. Tie boli pod otvoreným nebom a niečo podobné sa pripravuje aj v tomto roku. Slovenskej evangelickej cirkvi v Starej Pazove aktuálne sú práce tak na novej fare, ako aj v kostole. Čo sa vlastne všetko robí a ako práce prebiehajú, porozpráva nám zborový farár Igor Feldy. Áno, srdečne zdravím našich divákov. Máme tu radosť, že práce, ktoré sme si zaumienili vykonať v tomto roku, pomaly sa blížia ku koncu a blížime sa k ústrety oslav 245. výročia príchodu Slovákov evanjelikov do Starej Pazovy a najmä pre nás, čo je významné, v rámci tohto je aj k posviecke novej fary. Práve sa nachádzame v miestnostiach zborovej sieni tejto našej krásnej, hádam, najmodernejšej fary, akú hoci ktorý cirkevný zbor našej cirkvi vlastní. Budovanie trvalo celých 13 rokov a teraz môžeme povedať, okrem niektorých menších ešte vecí, že budova je vybudovaná a budeme robiť tú posviacku pánom biskupom 28. júna. Okrem toho, že bude posviacka tejto novej fary, bude aj posviacka zrekonštruovaného kostola. Teší nás, že sme predovšetkým ďakujúc pochopeniu obecnej správy a pána predsedu obce Ďoľa Radinoviťa mohli tohto roku, ako aj minulé roky, veľa toho vykonať nielen na novej fare, ale najmä aj na kostole, kde práve teraz beží záver uzávierka maľovania vnútorného. Teda robí sa v kostole, ale robí sa aj to, čo si všetci všímajú, najmä tí, ktorí
idú ulicou Vladimíra Hurbana smerom k Dom zdravia, teda že sa robí aj na dvore v Novej Fare. Áno, tiež sa robí múrik vlastne. Teraz prvá fáza. Zdá sa, že financie z obce prídu aj na druhú fázu, teda pokračovanie pred samotnou budovou Novej Fary, kde by mala byť aj taká kovová ohrada pekná. A táto časť by mala byť ukončená do tých našich oslav. Tiež musím povedať, že v rámci tej posviacky bude aj posviacka doteraz urobených prác aj na starej fare, kde sme vlastne vymenili okna, to je za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, a vlastne tam pomaly už zariadujeme ten ústredný archív. Ako vieme, väčšia časť alebo jedna časť starej fary bude použitá pre tento archív, ktorý už viac rokov pekne funguje. A stále hovoríme o tých oslavách, ktoré sa blížia. Teda ako je to už? Ste už zorganizovali, vyplánovali? Bude pod otvoreným nebom ako v tom dávnom roku 1970? No, ak pán Boh požehná počasie, tak bude. Plánujeme prvú časť služieb Božích mať v kostole a v rámci toho urobiť posviacku z rekonštruovaného kostola. Potom by sme mali tak ísť ako spoločne na tento priestor medzi starou a novou farou, kde by mali byť prichystané stoličky pre tých starších. Neverím, že všetci budú mať miesta na sedenie, a najmä pre vzácnych hostí, ktorých sme pozvali aj zo Slovenska, aj domácich, zo všetkých cirkevných zborov, predstaviteľov slovenských inštitúcií. Potvrdil nám už príchod aj pán veľvyslanec Jan Varšo. No takže by mala byť potom väčšia časť tých služieb Božích aj s programom chórov, príhovory, hostí a tak medzi starou a novou farou. A tým pádom by náš dôstojný pán biskup posvetil a otvoril vlastne používanie posvetenej, už teraz by tak malo byť, novej fary, a tiež by sa urobila aj posviecka starej fary. Tam plánujeme vykonať aj výstavu, ktorú chystá naša archivárka Katarína Verešová. A okrem toho by sme ešte chceli vlastne tých všetkých hostí vyviezť aj na slávnostný obed v rámci toho. Verím, že sa naši spoluobčania zúčastnia v peknom počte týchto oslav, lebo je to veľká príležitosť aj na to, aby sme sa vzájomne povzbudili vo viere, v národe, aby sme sa ukázali ako dobrí hostitelia, ako staropazovčania vždy v minulosti dokázali, že keď prišli mnohí hostia, a teraz sme povolali naozaj dosť hostí, pozvaných je asi 250, nevieme, či všetci príjmu toto pozvanie a či budú môcť prísť, ale už máme potvrdené napríklad aj z Púchova zo Slovenska a z Úradu pre Slovákov žijúcich zahraničí pán Furdík. A zdá sa nám, že niekto z vyšších funkcionárov aj z vlády Republiky Srbska by mal prísť. O tom ešte nemáme celkom potvrdené, ale tešíme sa, že tieto naše oslavy naozaj budú veľkolepé a budeme ďakovať Pánu Bohu za pomoc a ochranu za 245 rokov života na týchto priestoroch. Teda bolo by pekne, aby Pazovčania v čom väčšom počte prišli vlastne v ten 28. júnový deň do kostola. Do kostola a do kostola pod otvoreným nebom, ako to bolo prvé služby Božie s farárom v celej našej cirkvi práve starej Pazove v roku 1770. Stopami našich starých mám názov je projektu, ktorý sa skončil a prebiehal na slovenskej evanjelickej fare. V miestnostiach Novej evanjelickej fary usporiadali záverečnú pracovnú dielňu v rámci projektu Stopami našich starých mám. Koordinátorka Jarmila Havranová prezentovala dosiahnuté ciele účastníčok tohto projektu, ktorý vznikol pred 6 mesiacmi s cieľom, aby sa ženy, ktoré sú bez zamestnania, naučili ručným prácam a aby tie svoje zručnosti neskoršie mohli aj uplatniť pre doplnenie domáceho rozpočtu. Cieľ bol z tej ako sociálnej práce, že by sme naučili ženy, čo sa týka nejakých remesiel, ktoré môžu uplatniť a v budúcnosti nejako speňažiť ho, lebo stále sa robí vôbec, že čo sa týka turistiky, treba šíriť turistiku, treba šíriť svoju
kultúru prenášať zo starších na mladších. A my, ak pretrhneme tú niť od starších a mladších, tieto naše deti a vnúčatá, čiže mladé pokolenia, zabudnú, ako sa to tie remesia robia. Znamená, stratí sa tá niť a náš kroj a naše totoka. Všetko, čo nás robí ako pazovčana, sa zanikne. Taktiež máme aj deti, ktoré sa tiež chcú, ktoré baví ručné práce, ktoré sa chcú naučiť a učia sa. Už to im to ide všetko lepšie a lepšie. Zopár máme aj takých starších, čože hovoríme už aj staršie ženy, ktoré sa učia, ale hovoria, teraz moja nevesta alebo moja dcera nemá čas, aby sa prišla toto učiť. Ale ja sa naučím a možno to prichytí moja vnúčka a povie, mama, stará mama, ako to ide? Ukáž mi a ja sa to naučím. Mladšie ženy sa, ako je to aj nepísaným pravidlom, učili od starších. Výsledok je tu, možno si to pozrieť na výstave. Je to mladšie, som naučila ich pigľovať, aj z fodrožke, aj šatu, aj fodry. Keď štikovanie to ide dosť ťažko. Probujú, ale ťažšie idú, ale kto chce, kto má voľu, naučí sa. Ja vraj, Jarmila by chcela, reku, na zimu príde ko mne, ja ťa naučím. Myslím, to je malá vec. A pigľovať to už ide ľahšie. Ja 30 rokov som vyšívala, štikovala a hádam 35 rokov som pigľovala. Za folklor druhé ani neboli druhé. A teraz som prepustila na mladšie. Na mladšie sa naučili dosť pigľovať, ale štikovať, ja jediná som ostala ešte teraz. A chcela by som, že by sa ľahko naučil štikovať. Koľko je tých mladých žien, ktoré mali záujem a naučili sa žehliť, môžu, zdolajú to same, lebo zdolajú. Nie je to vraj ľahko. Zdolajú. Piesto tu ich, jedno 5-6, čo prichytili, ja si im tu pokazovala všetko, ako sa to močí, ako sa to robí, všetko. Myslím, Mirka Žigovka, Kočišova, evo to som ju naučila, do poli som ju urobila ja, od poli ona. Troška je dobre, bude to druhý raz lepšie. A sukne prichytili, len ťažko im idú fodri. To nemôžu, to hovorá, že to veľmi ťažko, že to nie. Preto naučite sa. Volá nás Jarmila do spolku, deti mi tancujú folklore. Mne sa páčilo vyšívať na mašine, to sa mi navyky páčilo. Chcela som sa naučiť aj stem štikovať, ale mašiny nerobili. Aj kým oni to narichtovali, už prišlo kraj, tak potom som sa rozhodla na mašine vyšívať, štlingovať. Je to ťažko? Pa nie je ťažko. Keď máte dobrú voľu, nie je ťažko. To znamená, že doma máš ten stroj, budeš v tom pokračovať? Pa mám, aj za mňa budem. Som úpornosťou, aj vytrvalosťou, aj cvičením naučila sa šlingovať, naučila som sa vyšívať plným bodom. Aj to by bolo tak. Čo sa všetko naučili mama a dcera, tak? Mama sa najviacej mala voľu naučiť slovenský prusľak, aby som sa naučila, ako sa on robí, aj slovenské pančušky. To sa mi podarilo, znamená, myslela som, že sa naučím aj kapce, ale plečenie mi nejde, znamená háčkovanie aj to na jednu ihličku, čo naše ženy povedia. To som sa naučila, aj tiež sme mali tak na dva raza alebo trikrát sme peglali beloče. To tiež, pretože mama i moja dcera je vo folklore, aj sestrine dve dcery, takže každý rok máme peglania v dome. Aj to je dosť, znamená, drahé je, ak to niekto za peniaze robí, takže to sme tiež mali voľu, aby som sa to naučila. Projekt finančne podporila ekumenická humanitárna organizácia z Nového Sadu. Z jednej strany sa prejavuje tá zodpovednosť voči nášmu kultúrnemu dedičstvu, ktoré tu v Starej Pazove naozaj prekrásne a rozmanité, čo som si mohol dnes všimnúť a verím aj vaši diváci, čo môžu vidieť
na tejto výstave, čo samozrejme veľmi dobre poznajú. Ale je to takisto aj zodpovednosť pre svojich blížnych a to je to niečo, čo pestuje aj ekumenická humanitárna organizácia, aj samozrejme cirkevný zbor a všeobecne kresťania, tá zodpovednosť za svojich blížnych na týchto, v tomto projekte, na dielňach, ktoré sa tu realizovali. Ľudia sa mali možnosť kamarátiť, okrem toho, že si prenášali tie zručnosti a nejaké znalosti. Oni sa kamarátili, socializovali, povzbudzovali, potešovali a to je tiež veľmi dôležitý aspekt a v tom zmysle je tento projekt o to významnejší. Matej Hadrík zo Starej Pazovy daroval Združeniu žien pri cirkvi a spolku stroj na štikovanie, na ktorom niekedy dávno robila jeho matka. Podľa záujmu účastníčok jasné je, že sa stopami našich starých mám bude pokračovať. Oh.
Na konci dnešného vysielania už nám nezostáva nič iné, iba sa vám, vážení diváci, zaďakovať za pozornosť, ktorú ste prejavili nám, pozerajúc toto vysielanie, a prejaviť nádej, že sa stretneme znovu na tomto mieste aj o týždeň. Samozrejme s novými témami, s ďalšími inými obsahmi, ale veríme, že bude zaujímavé pre každého niečo. Dovtedy majte sa pekne a dovidenia.